Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri novom videu. Dneska by som vás chcel naučiť koničkovať s loptou vo futbale. A za prvé sa ospravedlňujem, že keby ste ma zle počuli, lebo budem ďaleko od kamery a fúka veľmi. No takže my si ideme ukázať prvý krok. No a prvý krok spočíva v tom, že keď idete koničkovať, tak vám odporúčam sa to prvé učiť takto. A furt si striedajme nohy. Ja som právak a koničkujem ľavou nohou. Trénujem si to takto. A keď idete koničkovať, tak vám odporúčam začať takto, že sa to odbije od zeme a hodíte si to rukou. No a ideme si ukázať prvý krok. Vždycky koničkujeme týmto tu. Toto tu stranou botážky alebo halovky alebo kopáčky. Áno, toto. No a ten tréning, ako sa to učí, som vám ukázal, že nejak takto by to malo vyzerať. No a druhý krok, skúšať to už po dve koničky a furt striedať nohy. A vždy, tretí krok, vždy, keď koničkujete, tak sa pozerajte, kde padá lopta. Tam dajte tú nohu. No a tak som prosila o novú kameru. No a štvrtý alebo piatý krok, teraz neviem. Ja vám sa to tu pokúsim rozpísať, ešte uvidím. No a potom piatý alebo štvrtý krok je, že nikdy nekopte vysoko loptu nejak takto, lebo vám veľmi ľahko utečie. Takže tak max po kolena odporúčam. Ja dávam po kolena, niekedy mi to vyjde vyššie. No a už, keď sme prešli 4. alebo 5. krok, už môžeme vyskúšať začať koničkovať. Takže ideme. Tak nejako po 3. A už keď sa vám podarí tak 10 koničkov, tak je to veľmi dobré. Ja mám osobitne rekord 101. No a ďakujem za pozretie. Pokiaľ sa vám video páčilo, tak bol by som rád za odber a like. A zatiaľ čau. Takže zatiaľ čau.